Čaute, ja som Satleon a vítam vás pri hre God of War 3. No, toto budeme hrať. A prepáčte, že vás takto privítam do hry, že som tuto, ale teraz som to hral a nechcel som ísť zo začiatku, lebo to by trvalo 16 minút. Viete? No, ale nemám ísť. Sem, dobre. Vymeníme si pušku. To je jaká puška? Nie, radšej si necháme túto, čo sme mali predtým. No. Kde máme ísť? Hore. To čo je? Kde ste? Ja tu ste vy. No, tak ona sa volá Anna, Jack a Dom. Otvorím dvere. No, ja viem, že by ste chceli, aby som hral od začiatku, aby ste videli, že jak sa to začínalo, ale nechcem to zase zo začiatku hrať. Hrali sme skip. Aj toto tiež hrám na Xboxu. Kurva. No, poďme. To čo je? Fúha. Kde ste? Ja tu? Tak a ja idem strieľať. Dole. Kde ste? Tu ste. No poďte. Máme ho. Aj tu je. Toto hrám prvýkrát. Ešte som to nehral, lebo hovoril som si, keď som ešte toto nenatáčal, hovoril som si, že to bude blbá hra, ale veľmi fajnová to je hra. A piča. Škoda, že sa bombu nedá hodiť. Nenabíjaj teraz. No, musel si, lebo sme nemali náboj. Vybuchol, dobre. Kde mám ísť? Dozadu, poďte za mnou. Dole, či hore, či kde? Dole. Teraz sám neviem, kde máme ísť. Dole. Tak povedeme dole. Dole musíme ísť. Ty si skade vyskočil. Pomoc. Tu sú náboje. Tu je náboj. Tak, zobrali sme celé. Skočíme. Strieľajú. Nebudete do nás strieľať. Tam sú. Nehoď tam bombu. Anna hodila tam bombu. Napíja sa mi život. Poďte. Ideš.
Ja ti pomôžem. O. Kurník, šopa. Ty poď sem, ty malý. Aj ty malý. Pomoc, pomoc. Zdvihnite ma. Ďakujem. Ďakujem vám. O. Ty si kto? S nami? Ty si s nami. Môžeme ísť do preče. No. Tak. Opa, aha. Tak. To keď sa zvalí na nás. Nevolaj teraz na telefóne. Toho musíme zabiť. Zabijeme ho raz, dva. Alebo nie. To čo je? Check plover. Stupid. Á, kokos. A poďte. No, poď. Čakám čas na obed. Tak. Kde máme? Dobre, sem. Húha, to je ťažké, ale viete, vy ste není s nami. Pomoc. Pomoc. Zdvihni ma, Anna. No za to. A teraz zaplatíš za to, čo si mi urobil. 20 pozerant. No za to. Zdochol, skapal. Ideme kde? Dole. Dole máme ísť. My sme 4 a oni 1000. Kde máme? Toto jak tak behneme. Nejako. Len hore, naspäť. Tu je I. Zahas to. Pomoc. No. Ešte mám ten hasiaci prístroj? Nie, nemám. Za to zaplatíš. To je aká puška, ja nechcem túto pušku, kde som si ju vymenil? Ja chcem moju. Haló. Ani tu, ani táto není moja. Tu sú pušky. No táto bola moja. No, nebola, ale to je jedno. To čo je? Zoberieme si túto? Nie. Poďme. Hej, ale ja nechcem túto pušku, tú jebnutú malú. Dobre, skip. Skip.
Štvrtá misia ide teraz. To je ťažké. No hraj. Dobre, čau. Pardon. Voda. Joj, vidíš vodu. A nechcem túto pušku, túto malú sračku. Ja chcem inú, moju. Kde je moja? Ja s týmto neviem bojovať. Pomoc. Ja s tým neviem bojovať, lebo to je puška a to nie je rotačka. Ideme sa sprechovať. Chcem pušku moju. Aha, s týmto nikoho nezabijem s touto puškou. Aha. S touto do píči. No, veď ho zabí. Už tretíkrát ma takto dali na zem. Jaj. Oha. A poď. Chcem moju pušku, haló. Hej, pomoc, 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 pomoc. Zdvihni ma, ty debil. No, to je puška jak ona, na piču. No, nemám ani náboj. Nemám náboje. Pušku. Prečo? Toto je dobrá. Ja si ju chcem zobrať. Pochod už preč. Ale... Nemáme ísť teraz. Tam. Otvorte to. Náboj. 38 oných som dostal, joj. Veľmi veľa. Toľko som nikdy nedostal, to je kokot. To je toľko. Nevadí. Tak. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like, a keď nie, tak nie. A dajte mi odber. A tak zatiaľ ďakujem za odber a ďakujem za like. Čaute.